Čo vám môžem o sebe povedať? Volá sa Ondrej a má 22 rokov. Moji rodičia, matka Anna, otec Ondrej, sú skromní, obyčajní ľudia. Pokračuj. Nehajte ho, mohli by ste mu už dať pokoj. Ale mama, narodil som sa v Bratislave, nedaleko zimného štadióna. Rodné mesto, v ktorom Ondrej žije a ktoré má rád, ešte raz a naposledy ho pripúta k ľadu. Dlho sa rozhodoval, kým povedal áno, ešte rok. Cítil, ako na neho dolieha psychická únava z mnohých pretekov i únava z rokov strávených na ľade. Snažil sa ju premôcť. Dostavilo sa ale niečo, s čím nikto nerátal, tým menej on, neistota pri zložitých trojitých skokoch. Dráma z majstrovstiev republiky i z majstrovstiev Európy skončí na majstrovstvách sveta, na tomto štadióne, na tomto ľade, kde začínal a kde bol vždy príkladom istoty. Tu som začínal a tu aj končím. Medzi tým prvým a posledným dňom je 16 rokov a úsilie tých 16 rokov možno premárniť jediným nepodareným skokom. Majstrovstvami sveta sa skončí jedno krásne obdobie tvojho života. Nie si smutný? Nie som smutný. Človek smutí len vtedy, ak sa niečo končí predčasne. A ja som sa pripravil na odchod už pred rokom. Ľúto mu bude iba nesplnených snov. Spomínate si na Jacksona, ako na exhibícii v Prahe obskákal celú ľadovú plochu s rukami za chrbtom? On vtedy skákal jednoduché skoky a mojím snom bolo takto skákať dvojité, dokonca trojité, aj s tými rukami založenými za chrbtom. A potom? A potom na svetelnej tabuli sa vedľa môjho mena nikdy neobjavila šeska.
Všetci chcú, aby som vyhral. Dnes začínajú tvoje posledné majstrovstvá. Nemáš strach? Mám mať? Ako vidíte, som kľudný. Vyhráš? Musím. Musí. Nikdy tak nechcel a nemusel ako teraz, keď to bude najťažšie. Bežať na prvom mieste, to je ako bežať so zatvorenými očami. Čakal som po povinných cvikoch, ak mi to vyjde, náskok pred Sergiom najviac 3 bodov a naraz je to vyše 7. Som spokojný. K titulu by to malo stačiť, ale nemal by som riskovať. Lenže ísť na istotu je niekedy ťažšie, než riskovať. Napokon na konci sa nedostaví čistá radosť. Človek zabúda, čo pre svoje víťazstvo vykonal pri povinných cvikoch a keď vďaka tomu si udrží prvé miesto, má pocit, že to za neho vyhral niekto iný, ten, ktorému tak dobre idú povinné cviky. Ešte posledný tréning. Zajtra mi všetci držte palce. V noci prestal padať sneh. Všade je ticho, všetko je biele, čisté ako každý začiatok pred rozhodujúcou chvíľou. Neľutuješ toho, že si neodišiel už pred rokom? Športovcovi sa najťažšie spomína na premárnené príležitosti, pretože takýto čas sa už nikdy nevracia. Všetky tie medaile si cením. Za každou sú roky tréningov a za každou je aj kúsok radosti a šťastia. Tie posledné som vyhral iba o vlások. A preto sa musím nájsť, musím si veriť ako kedysi a chcem mať i tú poslednú zlatú. Aby som nemal celý život pocit, že som všetky tie medaile poslednými pretekmi prehral. Nechceš si zaspomínať? Dobre. Tu podstupujem štrapácie pred fotoreportérmi. Ondro podstupuje štrapácie pred fotoreportérmi, ktorí vyžadujú ukážky jeho korčuliarských vedomostí. Nechýba ani žiadosť, aby ako budúci právnik nakreslil najviac znamení paragrafu. Ak nie si poverčivý, skús rozkrútiť túto mincu. Prečo? Či nespadne? Aha. Toto chcem. Pavle, prosím na rozlišku. Lenže čo to znamená? To sme sa nedohodli. Uvidíme, čo to znamená. Ondrej, veľa šťastia, držíme ti palce. No. Za 7 rokov od získania prvej medaile sme si zvykli na jeho úspechy. Očakávame ich s úplnou samozrejmosťou. Ani si dosť neuvedomujeme, aká je to pre neho ťarcha. Ondro, čo to robíš? Spamätaj sa, je to iba koníček, iba hra. Zabudni na všetko a korčuluj tak, ako keď si bol malý. Možno sa zdá, že sa súboj odohráva iba medzi pretekármi, ale nie je to tak.
začal som si uvedomovať publikum. Je to ťažký super. Publikum hádže rukavicu každému zvlášť a vyzýva ho na súboj. Našťastie je to fair súper. Keď pretekár vyhrá, necíti sa porazené, ale víťazí spolu s ním. Najhoršie sú šampionáty, na ktorých je malá návštevnosť. Vtedy si publikum človek nosí sám v sebe. Tak je tomu aj tu, v Kolíne. Kolín nad Rýnom je prvým šampionátom v histórii krasokorčuľovania, na ktorom začína nový systém hodnotenia. Aj keď sa obával, začal sľubne. Po povinných cvikoch vyhral aj krátky program. Pred pretekmi som sa opäť hral s mincov, aby som vedel, či skočím to prekliatého trojitého Salchova. A čo ti vyšlo? Za každým iba lev. Tu je dosiaľ vedúci pretekár súťaže, štvornásobný majster Európy. Bežová košela, svetlo hnedá kombinéza, a zase to nevyšlo, tak ako v Liptovskom Mikuláši. Trojitý Salchov. Tak to je začarované. Ondrej sa pokúsil zbaviť sa toho salchovovského komplexu, dalo by sa už pomaly tak povedať, pretože ja som sa v Mikuláši s ním o tom rozprával. Tu je ten skok a pád. Vravel mi, keby som len tie Salchovy nemusel skákať. Zdá sa mi, že je to už pomaly komplex. Pokúsil sa ešte raz skočiť toho Salchova. Skočil ho síce, ale s dopadom na obidve nohy. No, tak myslím, že tu zohrali svoju úlohu. Za ním Ondro, čo to robíš? Čím si tomu čišťoval hlavu? Spamätaj sa. Je to iba hra. Zabudni na všetko a korčuluj tak, ako keď si bol malý. To sa nedá. To ide s rokmi. Salchov, Ripberger či Axel Pausen vymysleli a skočili ako prví všetky tieto známe skoky, s ktorými sa podnes moria všetci pretekári. Ak dnes večer znovu spadnem, zostane aj po mne pamiatka v dejinách krasokorčuľovania, trikrát za sebou spadnutý skok trojitý Nepela. Nevrav, že nie si ctižiadostivý. Už nie. Si slávny. Čo vlastne je tá sláva? Že každý vie, kto ste, že sa za vami otáčajú ľudia. Aj tak nakoniec zostane len pocit veľkej zodpovednosti. Niekedy to vyzerá tak, že človek už nepatrí iba sám sebe, že to neskáča, nekorčuluje iba nejaký Nepela, ale so mnou tisíce, možno milióny ľudí, ktorí si praví toto víťazstvo. Aby som bol úprimný, tento rok korčujem už iba preto. Kde sú tie časy, keď som mal všetko pred sebou? Kde sú tie časy, keď som mal všetko pred sebou? Úsilie 16 rokov a zlomok sekundy. Úsilie 16 rokov a zlomok sekundy. Čas ti už nikto nevráti. Než začneme spoveď z tvojich bezprostredných pocitov pred týmto
rozhodným okamžikom. Prajem ti, aby ti to do tretice všetko dopadlo lepšie. Ondrej, práve to začalo. Ty si tiež myslíš, že vyhrám? Neboj sa. Skús to. Máme ešte dosť času. Skúsim to. Netvár sa, že si poverčivý. Adam, neveríš? Uvidíš všetko dobre. Prosím vás, nechajte ma. Choďte už preč, choďte preč. Nie, nehovorme už o ničom. Žiadna spoveď, dajte mi pokoj. Je 21 hodín 30 minút. Presne o 3 minúty a 40 sekúnd Ondrej svojím prvým skokom privedie celý tento štadión do varu. Keď sme nakrúcali tento film, ešte som nevedel, ako to všetko dopadne. Mal som väčšiu trému ako Ondrej. Poteli sa mi ruky. A aby som neprivolal späť Mikuláša Kolín, nemohol som sa na to pozerať ani cez kameru. A tak trojitého Salchova uvidíte iba z televízneho záznamu. Pozor, tu je ten osudný skok. Vynikajúco! Konečne! Uľavilo sa nám všetkým. To bol ten nešťastný trojitý Salchov. Spomínate na Kolín. Už to vyzerá byť dobré. Dvojitý Axel. A záver Nepelovej jazdy sa stráca v búrke nadšenia. Ondrej Nepela, nositeľ Radu práce, zaslúžilý majster športu Československej socialistickej republiky i Sovietskeho zväzu, je v objatí svojej trénerky Hildy Múdrej a bratislavský ľad zasypali kvetiny. Ondrej Nepela splnil to, čo sme od neho očakávali. Známky, nie je tam šestka. Hoci ja si myslím, že aspoň jedna, možno aj dve šestky za technickú hodnotu by si Ondrej zaslúžil. Skočil krásneho trojitého Salchova, prekonal vlastne psychickú bariéru a jedna šestka je tam predsa len za umelecký dojem. Rumunca rozhodkyňa Mirčených mužov na rok 1973 získava Nepela Ondrej Československo. Umiestnenie 355,66 bodov. Dvojitnica Degree World Champion Men's Skating is Nepela Ondrej Czechoslovakia. Ordinary scan 3.55.66. Ako som to dokázal, neviem. Viem iba to, že kolízia v Mikuláši aj v Kolíne bola vec nervov. Možno, že pád v Liptovskom Mikuláši bol iba náhodný. Kolín sa stal už obavou a tu v Bratislave, aj keď som sa snažil nedať to najavo, mal som hrozný strach. Lenže keď som vyšiel na ľadovú plochu, odrazu to zo mňa spadlo. Naraz, ako keby sa mi vrátila radosť z korčuľovania, na ktorú som predtým v nervozite pozabudol.
korčuliarkára by nikdy nemalo zmiznúť čaro radosti a nadšenia z jeho športu. Bez toho nie je možný úspech. Som rád, že som vyhral, no viem a chcem, aby ste to vedeli všetci, že som iba jedným z mnohých dobrých a to, že trojitý spadnutý Nepela predsa len nevstúpi do dejín krásy korčuľovania, to ma teší najviac. Thank you.